Nad rodným Tatranským národným parkom práve vychádza slnko. Robotnícka trieda spolu s pracujúcou inteligenciou odpočívajú po náročnom budovateľskom týždni. Avšak súdruhovia horolezci, združení v Národnom fronte, sú už dávno v Tatranských dolinách. Smelo kráčajú v ústretí novým výzvam. Aj títo chlapci, horolezci, nesnívajú o falošnom hrdinstve, ale ako všestranne rozvinuté socialistické osobnosti, vychované k pionierským a zväzáckým ideálom, sa rozhodli z príležitosti z tého výročia Veľkej októbrovej socialistickej revolúcie pokoriť ostrý štít. Nekladú si ľahké ciele títo sokolíci. Rozhodli sa pre náročnú túru 4. stupňa horolezeckej obťažnosti. Vrchol ostrého štítu chcú dosiahnuť obávanou cestou súdruha Haberleina. V čele malého kolektívu ako inak zaslúžilý mladý robotník národného podniku Tatramak Poprad, súdruh Gažo. Niet tu miesta pre individualizmus. Dobre si vedomý svojej vedúcej úlohy sa neobáva zveriť do rúk novej, uvedomelej pracujúcej inteligencie. Ostáva nám len poľutovať ženy imperialistického západu. Ženy tábora socializmu majú otvorené široké obzory pre svoj plnohodnotný život. Súdružka Franková, smelá ekonómka z neďalekého Veľkého Slavkova, po vzore Valentíny Tereškovovej, v mnohom ohľade prekoná aj týchto súdruhov. Radosť sa zračí v tvári súdruha doktora. Vyštudoval za tvrdé mozole robotníckej triedy. Ako príslušník novej, lepšej inteligencie buduje v jednote s vedúcou silou našej vlasti krajšie zajtrajšky. Člen brigády socialistickej práce a popredný zlepšovateľ ľudovo-demokratickej armády chce vrátiť našim robotníkom, čo do neho investovali. Naši horolezci si splnili svoj veľký sen, svoj októbrový záväzok. Avšak cesta vrcholom nekončí. Opatrne, ale rozhodne sa vracajú do dolín. Tam očarení krásou prírody Národného parku spolu s tisícami odborárskych rekreantov
čerpajú nové sily do ďalšej statočnej práce. V nemom úžase obdivujú nádherné strmé bralá, šumiace monokultúry smrekov, vysadených našimi pracovitými lesníkmi. Stratený v bralách tatranských, súdruh Gažo si vychutnáva chvíľku radosti s nápevom na perách.